Po minuloročnej pauze zapričinenej celosvetovou pandémiou COVID sa počas 1. septembrového víkendu trať medzi Uhorovcom a Jankovým Vrškom opäť zaplnila účastníkmi podujatia Autopola Jankov Vršok 2021. Organizátorovi sa na preteky zaradené do slovenských, českých a poľských majstrovstiev, ale aj historickej zóny pretekov automobilov do vrchu prihlásil rekordný počet viac ako 120 účastníkov. Z nich po oba dva dni tunajšiu trať v absolútnom poradí zvládol najrýchlejšie český jazdec Miloš Beneš na monoposte Osela FA30. A tak som spokojený, že sa mi podarilo vyhrať, samozrejme. Najrýchlejším jazdcom v rámci slovenského šampionátu bol v sobotu Poliak Roman Baran na vozidle Mitsubishi Lancer. Dla mnie bardzo dobre przecieki. Banovce to najlepsze przecieki, myślę, dla mnie i dla mojego zespołu. V nedeľu pre Romana Barana nakoniec zostalo druhé miesto, keď bol rýchlejší Martin Juhás na Formule Tatus FR 2000, ktorému v sobotu patrilo tretie miesto. Dneska všetko išlo tak, jak malo, hralo jak hodiny a absolútne prvé miesto, takže ja som nadmieru spokojný. Trojicu najrýchlejších jazdcov v slovenskom šampionáte doplnil druhou priečkou v sobotu a treťou v nedeľu Michal Žiak na Škode Fabia R5. V celkovom hodnotení som spokojný s týmto výkonom. Aj s týmto víkendom všetko vyšlo, pekné počasie, super. Majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu by mali pokračovať o 2 týždne posledným kolom v poľskej Korčine.